Ahojte, ja som Tibor z Fanrádia a my sme v Jasnej, sme presne tam, kde sa v sobotu začne svetový pohár v zjazdovom lyžovaní. My z tejto krajiny zázrakov vám budeme od teraz každý deň ukazovať, že ako vyzerá taká príprava na sveťák, že aké sú tu super atmošky a super aktivity pre vás všetkých. Aj by sme mohli ukázať tie aktivity. Tu. Ale ešte sme žiadnu nerobili, tak všetkými si prejdeme spolu. Toto všetko sa bude diať počas najbližšieho týždňa a ja sa teším, že vy budete pri tom. Tu sa všade jazdí. Aj tu sa jazdí. Máme tu krásne úsmevy, láska, radosť, nadšenie, šport, samozrejme. Tak toto vyzerá. Z tejto top lanovky z vtáčej perspektívy si ukážeme, že ako to vyzerá, taká príprava trate. Ale to nie je len tak, že prejde ratrak a hotovo. Vyzerá to byť normálne, že procedúra. To, čo vidíme po mojej ľavej, po vašej pravej ruke, tak to je injektáž, ľudovo povedané balkovanie a balkuje sa vždy balkovacími tyčami 10 cm dovnútra snehu. Trošku pomudrujem, robí sa to preto, aby lyžiari svetového charakteru mali furt rovnaké podmienky a teda každý jeden, keď sa spustí, furt je svah rovnaký, lebo 10 cm dole pod snehom to zamrzlo a svah je tvrdý ako naša Peťa. Pekne to vyzerá však. Toto je profesionalita. Ja, samozrejme, a tí balkovači, a toto sú profesionálni držiči plotu, to si nerobím srandu teraz. Oni majú za úlohu doniesť toto na správne miesto a tam, presne kde to má byť, tam presne to aj bude stať. Môžem si to skúsiť? A teraz som už aj ja prispel k príprave sveťaku. Si myslela, že som s tým zdrhol, však? Ďakujem krásne. Niet človeka bez úsmevu na tejto trati. Toto je majstrovský kúsok na majstrovskej. Majstrovská je trať a majstrovský kúsok preto, lebo takmer na 50% sklone je spravený podľa mňa najväčší prírodný amfiteáter. Tam budeme presne všetci tlieskať Peti. A že náhody neexistujú. Toto nemôže byť náhoda. 2024, neviem, ste si všimli, je rok. Aj metrov nad morom Chopok 2024 a zároveň aj rok, v ktorom sa tu koná sveťak. Dajme si výzvu, že na tom ratraku sa tento týždeň musíme previesť. To je môj detský sen. Tak budem vyzerať. Je mega pekný, to isto zvládneme. Je tu fakt pekne, úprimne vám hovorím a veľmi sa z toho teším, že až do nedele sme tu. Čiže pamätajte, tak ako dnes, aj zajtra, aj deň potom, aj ďalší deň vám budeme ukazovať, ako vyzerajú prípravy na tak obrovský event, ako je sveťák, aká je tu atmoška, možno nejaké intrigy zo zákulisia. Všetko budete vidieť a tiež pamätajte, že v Jasnej sa stále jazdí, takže snáď aj ja vás uvidím práve tu. A určite držme palce Peti. Servuste. V budúcom dieli uvidíte mňa jazdiť a ďaleko viac. Je tu krásne.